Spevák Adam Ďurica pôsobí ako pokojný človek. Pravda je ale taká, že aj on sa vie poriadne vytočiť. Nie je za tým manželka ani kolegovia z branže. Adama paradoxne dokáže nahnevať on sám. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Ja sa najviac nemám na seba. Takto si sype popol na hlavu sympatický spevák. Nič ho tak nedokáže dostať do vývrtky ako on sám. A chcete vedieť, čo konkrétne ho na ňom samom vytáča? Keď ja si dám nejaký cieľ, vieš, a není som schopný to urobiť tak, jak som si predstavoval, alebo nestíham, dám si deadline sám sebe a vtedy strašne hnevám na seba, že budem si nadávať. Tak nadávať sám sebe, to už je čo povedať. Keď úspešný spevák v niečom zlyhá, dá si aj sám sebe trest? To nie je zase, nie som takýto samozničiteľ, sebazničiteľ, ale chcem byť na seba tvrdý, lebo to je zase u nás umelcov také, že veľmi podstatné tá sebadisciplína, aby sme si dávali tie úrovne, nové levely a dosahovali. Je to na nás, lebo kto to za nás urobí? Čo si neurobiš sám, nemáš. Zrejme tohto sa drží ambiciózny hudobník. A povedzme si na rovinu, podľa toho, ako sa mu darí, je na seba poriadne prísny. A čo ho dokáže vytočiť na ostatných ľuďoch? Keď ľudia absolútne zabudajú na to, že aj niekto ďalší je tam proste, že sme tu viacej, napríklad buď na ceste, alebo tak, že keď to je totálna taká arogancia, to ma fakt akože štve. Erika Parkolová, Televízia Joj.